dnešnej časti seriálu Farmárska návšteva navštívim opäť linku spoločnosti Agrobiely, navštívim veľmi zaujímavý stroj, ktorý sa presne volá Ropa Bunker MAU 6. Tento stroj je na Slovensku jediný, obsluhuje ho Adrian a ja sa na túto návštevu veľmi teším, nakoľko v takomto zariadení som ešte nikdy nesedel. Bude to veľmi zaujímavé, máte sa na čo tešiť. Čaute. Čaute. Čauko, zdravím. Dnes vás zdravím s Aďom. Z veľmi peknej súpravy, z veľmi zaujímavého stroja. Vlastne ide o stroj Ropa Bunker MAU 106. Aďo? 6, áno. Najnovší typ vlastne, Najnovší typ vlastne, čo je vyrobený. Jediný stroj na Slovensku. Takže veľmi zaujímavá súpravička, veľmi zaujímavý stroj. Nachádzame sa vlastne nedaleko Nitry, v Oponiciach, kde sa vlastne konajú dosť často aj celoslovenské dni poľa. Vlastne aj teraz, ako môžete vidieť, vo večerných hodinách sa vlastne prikladá cukrová repa do kamionov, kde vlastne repa je uložená na takejto skladke. A Aďo vlastne s týmto strojom vlastne prekladá do kamionov. Vlastne Aďo, na začiatok, keď tak vlastne zoberieme, tak tento stroj, čo tu vlastne máme bager, nakladač, tak vlastne on nakladá do bunkra, hej, a potom... Vlastne tento stroj nahradza stroje, čo boli kedysi Geba, že je tento stroj väčší a aj rýchlejší, vlastne naloží viac kamionov ako čo boli doposiaľ stroje, no a to stávame. A vlastne sa robia takéto skládky na pevných plochách väčšinou s týmto strojom. Hej. Už vlastne Aďo teraz, no jak sme hovorili, tak tento stroj je vlastne jediný. Máte potom ešte aj ďalšiu ropu, čo je... tam tá vlastne si sama už zbiera, hej? Áno, vlastne to je samochod, čo bere vlastne si skopy sama a vlastne nakladá priamo do kamionov sama. Aďo, a keď tak teraz vlastne testujete, tak čo sa vám tento rok viacej osvedčilo? Táto s tým bunkrom, alebo ten, čo je samochod? Ale vlastne, keď to tak zoberieme, tak asi každé je na niečo iné asi aj vlastne určené. Áno. Táto je určená na takúto vlastne robotu na týchto pevných skladkách a vlastne ten samochod je vlastne, že sama nakladá a nepotrebuje vlastne nakladač k sebe ani nič. Čiže zase sú skladky na to určené. Jasné. Aďo, aké tak na začiatok sa môžem opýtať, tak tvoja kariéra v tom poľnohospodárstve už asi pretrváva dlhšie, že si mi spomínal, že si začínal na nejakých fast trackoch. Hej, tak už nejaký ten rok to je, čo sa pohybujem v oblasti poľnohospodárstva. Prevažne v tých službách som pracoval doposiaľ. Teraz vlastne tejto repnej kampanii som druhýkrát. Už vlastne koľko mesiacov robíš s tou robou tak? Vlastne od septembra, čiže hej. Teraz je už december, no, takže 3-4 mesiace už teda ako budú. Už celkom zahovoríš, že ešte aj dosť veľa práce je, hej? Ešte je dosť repy, vlastne, čo bude treba zviesť do cukrovaru. Čiže do konca januára určite a uvidí sa vlastne, ako sa to bude všetko vyvíjať podľa cukrovaru vlastne od toho spracovania tej repy. No. Ako môžem povedať tomuto stroju, že vlastne nahradza tých, čo boli na to určené tie staršie stroje, tie Geba, určite nejaké 3 Geba nahradí tento jeden stroj, no, so svojou kapacitou vlastne dennou, čo dokáže naložiť. No. Zaujímavé. A vlastne, keď tak zoberieme, tak v tomto stroji to vlastne prebieha, ako tu je vlastne ten na začiatku bunker,
do ktorého sa nakladá tá cukrová repa a pod tým bunkrom sa to hneď... Vlastne v tom bunkri je pás, vlastne, ktorý tú repu posúva ďalej na tie čistiace válce prvé, potom ide na ďalší pás, čo ženie vlastne dozadu, čo sú ďalšie válce čistiace a vlastne už na výložník, čo ide na kamión, vlastne už by mala byť očistená tá repa. Niekedy to samozrejme není tak, keď je moc zašpinená tá repa, ale tak teraz máme celkom dosť dobré, čiže je to pomerne dosť čisté, keď to prejde cez... Pozerám, že aj dosť ako rýchlo to ide, celkovo aj ten nakladač, akože má čo robiť. Akože mašinu mám nadstavenú na tých 70-80%, hej. Že vedelo by to ešte ísť akože rýchlejšie, hej? Hej, určite. Mám to tak, aby to furt plynule som sypal do kamióna a aby mi stihol nakladať s nakladačom, no. Keď mi nejde stále po nejakým oným, že mi nesype furt rovnako, tak sa zle sype kamión, no. A nakladač je takisto od vás, alebo? Nakladač vlastne to prišli, táto súprava, táto ropa, Maus a tento nakladač, to sú čisto nové súpravy tento rok vlastne. Aha. Ale je to takisto cukrovaru, vlastne my ich máme akože firma prenajme. Aha. Veľmi pekné. Kamión už je aj naložený, hej? Kamión je naložený. Tak to bola celkom aj rýchlovka, dá sa povedať. Je to tak, ako hovorím, no mám to na tých 75%, 70% pustené, ako dokázali by sme to aj rýchlejšie naložiť, ale netreba sa nikde ponáhľať, keďže tu kamióny nie sú ďalšie. To plné. Takže to vlastne čistiace ústrojenstvo je vlastne ako keby pod nami, hej? Áno, vlastne tuto vpredu pod kabinou sú prvé vlastne tie válce, ktoré to čistia z tej najväčšej špiny a vlastne potom to ide dopravníkom. Ďalší na zadné válce, ktoré takisto by to mali už dočistiť a vlastne na ten dopravník už čo ide na kamión, tak už by to malo byť čistá repa, no. Hej. Tuším, že oni to volajú aj nejaká práčka, niekde počul, že vlastne na tú repu. Môže byť. Ja som to ešte nepočul taký názov, ale môže byť. A vlastne však ako nakladám, tak musím byť stále v pohybe, lebo však vlastne pod týmito čistiacimi valcami je ešte šnek vlastne na ten bordel, čo to rozhrňa ešte na boky. Takže musím byť stále v nejakom minimálnom pohybe, no aby som sa poslal dopredu. Hej. Inak to by bolo asi všetko k tomu čistiacemu ústrojenstvu. No. A tu sa vlastne s tou pravou pákou, tu sa vlastne, no ako na tých monitoroch takisto všetko vidíš, vlastne celý ten priebeh, hej? Hej, tu mám vlastne ponastávané na každá jednotlivá sekcia, čo je tu, vlastne či je to ten pás koši, alebo sú to tie prvé válce čistiace, alebo je to dopravník, alebo zadný dopravník, válce zadné, mám tu, môžem si navoliť rýchlosť. Vlastne vidím tu všetko, hlavne čo sa týka kvapalín, teplot, čo sa týka, viem si tu vlastne navoliť hocičo, no. Hej. Vlastne tu mám aj pojasy, viem tuto nastaviť aký scén s kolečkom, aby som ako rýchlo sa budem posúvať. Vlastne... A celý Aďo, ten vlastne dopravník, náklon a všetko ovládaš vlastne týmto joystickom? Všetko sa ovláda len s týmto pravým joystickom. S týmto ľavým sú iba funkcie vlastne na ten koš. Aha. Zaklapanie, vlastne skladanie, on sa vlastne zasúva na prejazd ku kabíne a ešte vlastne tu je jeden gombík, že na akú stranu si navolíš, keď ideš sa rozkladať, že na ktorú stranu chceš nakladať, čiže vieš nakladať aj na pravú stranu, aj na ľavú stranu. Na ľavú, hej. A vlastne ono sa si navolíš na ktorú stranu a automaticky sa ti to týmto jedným knoflikom rozloží. Hej. Ale je tu akože veľa funkcií, no je to všetko v tej digitálnej forme.
viem si tu, či to je od klimatizácie, od stieračov, navoliť hocičo, svetla, hoci ak si viem navoliť podľa seba, ako ich potrebujem. A vlastne ešte je tu jedna vec, ešte je tu nádrž s vodou, akože my ju nejako extra nepoužívame zatiaľ, no nepoužívali sme. Teraz už nepoužívame vôbec, lebo však keď je aj mráz alebo niečo, tak nie je to dobré tam mať tú vodu, aby niečo nepotrhalo, ale vlastne sú tu také trysky po celej mašine, či sú to tu vpredu alebo sú tu vzadu. Vlastne, že si viem sám ešte pristreknúť do toho vody, aby aj tie valce vlastne sa trošku očistia, aj tá repa by bola trochu akože lepšia, no ale nejako sa to nepoužíva moc, lebo ešte to není tak, si myslím, že domyslené dosť. Aj. A vlastne pri týchto mrázoch je to aj tak dosť, že aby sa vláčo nestalo, nepotrhalo niekde nejaké potruby alebo čo. Jasne. A tento vlastne horný monitor, to čisto iba kamery, hej? To mám čisto len kamery, je ich tu asi 5 alebo 6, ale používam iba túto jednu vlastne, keď nakladám. Aj. To je vlastne už čisto na konci, hej? Áno, vlastne na konci pri tom šilte. Aj. Pekne. Pozerám tiež, že pekne vidno jednotka, osmička, pekne je tu odsimulované, že jak ten materiál ide. Ja si to tak vlastne odsledujem do začiatku, však podľa toho, aká je repa špinavá, aká je veľká, tak si podľa toho dávam vlastne prísun do tej mašiny, aby... A všetko sa akože samostatne nastavuje, že dajme tomu dopravník pod tým košom a potom aj tento dopravník sa dá nastavovať akože osobitne ten pojazd? Áno, každé jedno máš tuto rozdelené, si takto rozklikneš, tu si navolíš číslo, potvrdíš. Vlastne pôjde ti to ako chceš rýchlo. Po 10 je to. A mám to tak na 8, čiže to rátam tých 70-80%, že ide výkonu tá mašina, čo by mohla ísť na 100%, ale tak samozrejme, že keď ide to aj akože v kvázi pomalšie o niečo, že tam tá repa nevalí v kuse plným prúdom, tak sa to aj lepšie prečistí, si myslím ja osobne. A keď nie je tu veľa kamionov, že tak netreba sa nikde ponáhľať. A vlastne kvôli tomu nakladaču, no aby mi stihal nakladať a vlastne mám to tak zaužívané, že aby mi sypalo stále vlastne z dopravníku, aby som plynulo naložil ten kamión. Jasné. Aj celkovo, čo tak pozerám, tak tá kabína je dosť veľká, taká dosť priestranná. Proti staršiemu modelu je to o niečo väčšie, určite, neviem presne o koľko, ale o nejakých 20 cm, o 30 môže byť určite, neviem presne o koľko, ale je väčšia tá kabína. Hej. Je tu akože dosť veľa miesta, aj keď si bol vlastne otočený na opačnú stranu, tak sa mi to zdalo, že ešte viacej bolo toho miesta. Sú tu už také vychytávky, ako je vlastne nezávislé kúrenie a vlastne aj podlahové kúrenie, čiže som tu vyzutý, teplo od nôh, takže... Super. Takže podlahové kúrenie to už takisto. Áno, takže to je akože brutalita. Už je to vymakané tiež. Preto sa tu snažíme aj ako vyzutý bývať iba tuto vážne, že čo na kraji máme topánky a je tu čisto, alebo však čistota pol života. Jasne. Aj keď je toto taká niekedy dosť špinavá robota, ale tak snažíme sa tu udržať taký nejaký poriadok. A nemáš niekedy problém s tým, že predsa je to také, niekedy by som povedal, že monotónne, že vlastne človeku sa chce spať, je unavený a predsa celý deň v tej kabíne a vlastne dávaš pozor, hej, rozkladaš tú motu. Nie je to niekedy také unávne a... Aj niekedy už má toho človek dosť, akože, lebo robí vlastne fakt, že len s tým joystickom a nakladá nič iné, akože nakladači sa zase, tam sa zabáva, že tam musí robiť aj rukami, aj nohami stále a túto človek akože pozerá, sedí a tak akože dá sa to prežiť, no. Je to ako ten komfort tých strojov už teraz už je trošku na inej úrovni. Akože pozeral som, akože s tým nakladačom mal teraz riadne fofry. A to ešte keby si mal, ako hovoríš, ten pojazd na plnú, tak... To ako ešte máme takú, že pevná skladka na pevnom akože povrchu, hej. Ale nakladáme aj napríklad na poli niekedy a vlastne keď je blato, tak vtedy musí dobre hrať na ruky aj nohy, aby mi stíhal sypať. Lebo však sa šmíka jedno s druhým, takže je to tak, no, že
A ešte nemáme vlastne vyklopnúť lyžicu, čo je dosť také mínus pre toto. Ale tak na nakladači, hej? No, je to také šikovnejšie, ale tak dá sa spraviť aj s týmto, no. Robíme si, čo máme. Aj. S čím máme. A taký denný výkon za ideálnych podmienok, keď akože to išlo, že kamióny jazdili, tak koľko sa dalo spraviť? Tak koľko fúr si vedel? Tak akože... My máme dennú normu, akože tých 60 kamiónov, ale tak ako, čo mám ja za tých 16 hodín, svoj osobný takto akože rekord, tak bolo, tuším, 85 kamiónov. Dosť. 80-60, ako naložil by som aj viacej v ten deň, ale to by museli fakt kamióny stať v zástupe a ešte nemám to tak, no nie je toľko kamionov, aby vlastne sme sa lebo máme dve samochodné tie ropy a jedna táto a nie je toľko kamionov, aby... A s touto ropou sa robí väčší výkon, jak napríklad s tým samochodom? To určite nie, lebo vlastne tie samochodné ropy, tie idú vlastne 24 hodín non-stop. My robíme na tejto iba 16-ky, vlastne od 6. do 10. Takže... A na tom samochode tam asi má nastavený nejaký minimálny pojazd, že ona ide pomaličky dopredu. Áno, ona vlastne sa pomaly posúva, on má stály príjem tej repy, čiže nemu nejde nikdy pás, že na prázdno, takže on stále môže ísť plné točky, akože. No, naloží viacej, akože, ale no viacej. Keby sme robili 24 a 24 a máme tie isté kamióny a také isté podmienky, tak si myslím, že naložíme to isté, si myslím. Aj. Ako určite, že naloží rýchlejšie, keď my sme niekde v blate, že nie sme na betone jak tuto, že toto sú ideálne podmienky, že super. Ale keď sme niekde na poli v blate, tak to je katastrofa, no. Niekedy. Veru. Ale určite však dalo by sa to porovnávať, no. By som bol akože ja zvedavý, že... Neviem, bol by tam asi minimálny rozdiel, že by táto zaostala, ale tak predsa len je to určené trošku na iný štýl tej roboty, takže... Aj na tom nakladači podľa mňa musí byť tiež dosť skúsený človek, že by to vlastne stíhal nakladať a... No, tak určite áno, no. Ja si myslím, že musím mať niečo nakladané, nie je to len tak, že sadnúť a idem nakladať si repu. Hovorím, boli sme teraz na podniku a v kopci, čiže to nebolo tiež sranda na bočine nakladať a dvíhať tú veľkú lopatu, čiže práve. To nie je sranda, no. Veď koľko tam je tá lopata, objem nejaký, koľko tam dosť? Tam má 5 kubíkov má tá lopata. Dosť. 5 kubičná, hej. Takže... Akurát nám prišiel druhý kamión. Už tu máme ďalší. Takže... Nechceme tu moc trúbiť teraz. Aj, už predsa... Keďže sme pri rodinných domoch. No však... Ľudia to nemajú radi. Teraz sme dlho čakali a teraz trošku sa to rozbehlo. No veď konečne. Ešte do 10. niečo naložíme a potom až zajtra. Väčšinou tak do tej 10. robíte, hej? Hej, do 10. a potom treba aj natankovať a jedno s druhým aj človek sa potrebuje vyspať trochu. Ešte nejaká tá údržba okolo toho, opucovať mašinu poriadne. Sme trošku hľadali, Aďo, že aký tu je vlastne motok, potom si prišiel na to, hej, že tu je... No, je tu ten Mercedes, hej, takže si mal pravdu, že je tu Mercedes. Myslím, že 240 kW. Ak sa nemýlim. Taký 7,7 litra objemu, čo som sa dočítal. Pekne. A zatiaľ s tou ropou neboli problémy nejaké, hej, že... Zatiaľ nejaké väčšie problémy, čo sa týka po motorickej stránke nie. Akurát nejaké drobné opravy už boli určite. Ale nič závažné, akože stále, veď ide to už 2
štvrtý mesiac teraz, takže a je to vlastne tento rok fungoval nový stroj, čiže malo by to ísť, no. Ako drobné opravy, hovorím, boli, ale nič závažné zatiaľ. Tak by to malo byť. Zatiaľ sú spokojní s touto značkou. Tak je to tiež akože špička, by som povedal, medzi... V týchto nákladáčoch, tejto repy určite áno, to poviem asi aj ja, akože neskúšal som inú značku, ale myslím si, čo som sa aj z počutia, že akože aj zo skúsenosti tejto, čo mám ja osobno z tejto ropy, tak akože klobúk dolu pred tou technológiou vlastne, jak to všetko skonštruované. Pekne. Takže ty, Aďo, vlastne tu v kabíne a takisto v nakladači otec, hej? Hej, ako na začiatku kampane som bol ja v nakladači, som mal druhého kolegu, tak prevažne som bol v nakladači, lebo však s nakladačmi tiež jazdím nejaký ten rok, ale nakoniec som moc sa zlanaril, tak teraz mi už prischla len ropa. Ten má rešpekt pred týmito počítačmi novými, tak musím ja. Posúvame sa minimálnou rýchlosťou, že to ani vidieť není, ale... A že tá ropa sa predsa akože posúva trošku, hej? Áno, stále sa posúvame, mám pojazd daný nejakých 0,017 km za hodinu. To ani nie je ani vidieť, ale predsa sa to pomaličky posúva. Všimneš, až keď vyjdeme von potom a uvidíš ten bordel vlastne, po ktorom ideme, hej. To, čo je vlastne to protizavážie, čo vidíme na druhej strane, tak keď rozkladaš ten stroj, tak ono sa nastaví automaticky, alebo to musíš nejako... Ono sa to pekne automaticky vlastne zosúladí s tým ramenom a aj závažie, vlastne on to naraz sa rozkladá a vlastne ktorú stranu si navolíš, že chceš nakladať, tak sa to aj tak vlastne rozloží do tej strany a obidve naraz. Aha. Čiže vlastne aj to závažie je vlastne nádrž hlavná na palivo. A vlastne tuto vlastne prečerpáva dopredu, je taká menšia nádrž a vlastne dozadu to závažie vlastne slúži ako aj závažie, ale je to vlastne nádrž 1200 litrová. Aha. Pekne je to vymyslené, že je to závažie, je to aj vlastne nádrž. Ako je to tak dosť dobre vymyslené, no. Vlastne má to aj funkcie, že keď som aj na nejakej šikmine, že si to vieme ešte na piestok akože nakloniť tú celú mašinu. Aha. To je ďalšia takých vecí, čo som zabudol povedať. A vlastne teraz takto, keď som aj na rovine, tak to mám zamknuté, aby sme sa menej vlastne kývali, no. Keď vlastne hýbeme s tým ramenom, tak... Je to už takisto vymakaná technológia. Jak vo všetkom, tak aj v tomto. Určite áno, no. Ja som vlastne tú prvú kampaň som ešte strávil s tými starými strohými, s tým Gebom a to bolo určite neporovnateľné s týmto. Týmto robím prvý rok akože a som akože nadmieru s tým spokojný zatiaľ. No super. Ďalší naložený. Však. Paráda. Aďo, tak ja ti veľmi pekne ďakujem za video a dúfam, že sa ešte uvidíme, možno, že uvidíme či tento rok alebo budúci a takisto prajem, Aďo, nech sa ti darí, nech či už takisto v tom osobnom alebo pracovnom živote, hlavne nech to ide a nech zdravíčko drží. Ja si myslím, že sa určite uvidíme, ešte však repná kampaň ešte nekončí. Jasne. Čiže... Už nájdem nejaký čas a ešte sa zastavím za tebou. Takže Aďo, ďakujem veľmi pekne.
Čau, ja ďakujem. Takže majte sa pekne, čaute. Čaute.